Až teraz. Nebudem sa. Som není prasa. Stačí? Nie. Za seba. Aký máš nožtek rápavý? Čo si robila? Čo si stierala nohavice? Čo si piekla ovečku večer? Sme sa Sme si chceli objednať pečenú ovečku včera. Rita telefonovala s ním, 3 hodiny kecali. A nakoniec nám povedali, že pečené ovečky nemajú. Že vyprážané chupy na šampiónu. A že ani to nemajú, že hranolky si dajú. Som povedala, vám povedala, že hranolky nemajú, lebo že sú im nejaký sú drahé. Tak ja neviem. Čo, Ritka, čo by si dala? Šušničky na paličke? Alebo hodinačka? Pána bonžúra. Ujo bonjour. Ujo bonjour. Kde ujo bonjour? Ujo bonjour. Kde ujo bonjour? Ujo bonjour. Rita, ujo bonjour. Kde ujo bonjour? Ujo bonjour. Kde ujo bonjour? Štekaj. Kde bonjour? Štekaj. Bonjour. Kde bonjour, no štekaj. Rita, bonjour. Ujo bonjour. Ty si moje zlatenko proste. Chcela by si pečenú ovečku? Chlpatú? Áno. A takto slonicu na D1. Alebo pokazané zvieratko, alebo ja neviem, mŕtvú ovcu. Zrazu mŕtvú ovcu. Na výjazd z Dubnice v pravom jazdnom pruhu. Pri objazdnom šušu. Jak sa to povie? Kruh? Obkružný kruh. Tak sa tam nachádza pokazaná ovca, mŕtva teda. Ritka, kde mačičko? Mamina príde! Maminka príde, no. Kde mamičko? Čo to? Ujo, bonjour, škrieka. To čo? Neviem, ale bojím sa. Čo to? Niektoré, ne? Tak som ja včera rebala. No nie, som začala. Ticho? Pečka. Ticho. Čau. Čo? Už to môžem vypnúť, že? Či nie? Podľa mňa niekoho týrajú. Čo sa niekto rozišiel? Čo to je strašné? Čo mi robíš s tým zapalovačom furt? Kvôli láske sa takto mordovať. To je čosi strašné. To už by som radšej zjedla výkres. Dobrý deň! To čo, niekoho zabíjajú, alebo čo?